Tak na pozápasovej tlačovej konferencii vítam oboch trénerov, mužstva FK Lumener a Starej Ľubovne. Poprosím na úvod teda hodnotenie trénera hostí Miroslava Jateka a zhodnotenie zápasu. Ďakujem pekne. No poviem, že pred Ľubovnou som mali obrovský rešpekt, že som v podstate sa prišiel pozrieť na ich zápas proti Prešovu a tam narobili veľký dojem, takže vedeli sme, že majú veľmi dobrý skladaný tím. Ešte sa doplnil novými hráčmi a kontext zápasu ukázal, že tu ťažko bude niekto ľahko vyhrávať, tak to chcem povedať. A dnešný zápas bol dosť osobných súbojov o tom, kto zvládne nejakú trpezlivosť a možno to bolo nejakom druhom gole, ktorý nepadol a pod tým možno mal pre nás ten víťazstvo. A teda poprosím aj vás, pán Kostolník. Tak nie, ďalší zápas, ktorý zvládli sme herne veľmi dobre. Hlavne ten prvý polčas, kedy sme si dokázali vykombinovať 3 veľmi dobré šance, kedy sme to vykombinovali tak, že hráči Kamil Kareš, dvakrát myslím aj Marko Totka sa dostali sami čelom pred brankára, nepremývili sme to a druhý polčas to bolo také rozkuskované, ale sme tam mali veľkú šancu, kedy Artur bol sám, ten Abdu prihral a nepremenil, takže ja chlapci nemám čo vyčítať, lebo aj to bolo veľmi dobre. Dá sa povedať, že sme hrali na jednu bránu, ale to je zápas čo zápas. Na Slovane mal byť polčas 1-3, dnes takisto to mohlo byť 3-0, ale zlyhávame v koncovke a musíme na tom pracovať ďalej. Možno otázka pre oboch trénerov. Ten zápas v podstate už potom bol iba o tom jednom góle, keď sa to lámalo ku koncu. Začnem vám tam trénerosti. Ako ste to vnímali celkovo aj z vašej strany, efektivitu vpredu a možno celkovo ten prejav mužstva v ofenzíve. Predsa v tejto sezóne ste strelili vlastne len 2 góly najviac v zápase, takže sú tu tesné prehry a ako to vnímate toto? Určite to bolo veľa horší výkon ako naposledy Petr Žalke v tom dohranom zápase a samozrejme tam to bola odmena kráľa. Iný super, každý super vám niečo iné dovolí, hej, tak z tohto pohľadu hovorím, že ten bod berieme, lebo je pre nás malým víťazstvom, keďže domáci mali viac gólových príležitostí, to musím samozrejme uznať. A my, čo sme mali napríklad v prvom polčase, tam boli nejaké 2 šance, povedzme, ktoré sa mohli vyriešiť lepšie, ale v druhom polčase sme smerom do ofenzívy boli veľmi slabí a je to proste problém, s ktorým sa tu pravdepodobne bude musieť trafiť a bude musieť premýšľať aj nad posledným. A môžem ja? Môžete kľudne na to povedať. Ja si veľmi, že bolo to o jednom góle a ten prvý počas, keď chceme držať tak super, ak sme držali, aj druhý, to stojí chlapcov veľa síl a tomu super stále žije, keď to bolo 1-0-0 a hlavne my sme museli byť dobre organizovaní smerom dozadu po strate lopty, lebo u mene tam či Erik Streňo a ďalší sú tam skúsení chlapci, ktorí to vedia využiť. A myslím, že keby bol Erik Streňo dnes v našom mústve, tak dá 2 góly. Z takých šancí, ak my sme to tým chlapcom pripravili. No a škoda, no, že nepremeniame, lebo chlapci ináč by sa im drálo, ešte psychicky by sa odbili a tak jak hovorím, 0-0 to je stále, musíte myslieť na obranu a tam stačí jedna štandardka, čokoľvek, Erik Streňo to veľmi dobre kopal, majú tam veľmi dobrí chlapci na štandardky, takže z toho pohľadu to bolo dobre, že sme udržali vzadu 0, že sme nepustili do nejakých vyložených šancí. Ako ste vnímali tú repre pauzu, povedať to, na čo ste sa zameriavali, môžete pokračovať, pán tréner Kostolník, možno aj so stredovou efektivitou. Trápite sa v koncovke a teda, že ako vnímate tento zápas? Denne na tom pracujeme, ukazujeme si na videu, jak to zakončili veľkí hráči, kam to dávajú. Aj teraz sme na tom pracovali stále na hernom prejave, hovorím, prvý prejav dobrý. Držali sme supera na jeho polke, ale tie šance, ktoré si aj vytvoríme a nedokážeme. Dneska to bolo znovu o tom poslednom dotyku.
do zakončenia. Toto všetko v poriadku, 4-5 situácií. Ja len nadviažem na Jakého, takisto je v tréningu môžete robiť maximum v rámci ofenzívnej hry, ale furt je to na tej individuálnej kvalite hráča, už tomu zakončení. Toto je ťažko nejak trénovať, hej. Viete nacvičiť, ako sa tam dostať, ale to, že niekto nedá gól z 5 metrov, tak to už asi veľmi nie je ani chyba trénera. To už to beriem tak, čiže z tohto pohľadu, ahoj, ja som tu krátko pri týme, čiže ja v podstate, pre mňa je to niečo nové, niečo spoznám, ale ja som najviac rozhodný aj z nejakej nezodpovednosti hráčov. Keď už fakt ide do tuhe a už máme na to sa nejaký bod a niekto dostane nejakú úlohu a jednoducho sa ignoruje, tak toto je neakceptovateľné. Ja na to nadviažem mať v tabulke 2 body po 6 zápasoch, skôr 5-9. Ako teraz budeš pracovať s tým manšaftom a to mentalitou mužstva? Tak mentalita je jedna vec a hovorím, individuálna kvalita je druhá vec, takže my aktuálne sme v stave, kde máme nejakých 15 hráčov, čo je strašne málo. Máme ďalší zápas vonku. Ťažko povedať, či je to dobré, alebo či je to zlé. To je tu už tretí zápas, to sa bude vonku a jednoducho potrebujeme vykopať nejaké 3 body. Možno, že jedno akýmto spôsobom a to možno bude taký impuls do toho, aby chlapcom viac futbal chutil a potom sa možno odrazia. Pán Kostolník, máte 5 bodov a cestujete do Malaženic, takže misia je jasná, vyhrať. Tak pokladám, že to Tá misia je stále jasná v každom zápase. My do každého zápasu vieme vyhrať, či to bolo, ja neviem, v Šamoríne, tam sme mali kopu šanci. Teraz na v Slováne, prvý polčas, kopu šanci. Takže my pracujeme na tom, aby tie šance sme premenili. Lebo keď sme si nevypracovali šance, tak poviem dobre, niečo je v poriadku v systéme, v organizácii hry, ale my si tie šance vytvoríme. A potom už je o tom, jak vravel Miro, o tej individuálnej kvalite v tom zakončení. Ja som aj, ak som dobre postrelal, vy ste zmenili informáciu, tu vlastne, že Leo išiel hore, na jeho miesto vlastne išiel Viešank. To znamená, že trochu ste to pomenili, Artura ste dali na hrot. Snažili ste sa nájsť tú správnu informáciu? Stále hľadáme aj v tej organizácii hry, proste v jednotlivých fázach hry, aby to sedelo typológii našich hráčov. Aby stále robím. Artur je nový, takže znovu si musí zvyknúť na to, čo chceme, ale Leo išiel vyššie a skúšame dávať góly.